Dámy a páni, dovolte, aby som sa vám prihovoril z pozície človeka, ktorý má ku kolesám nesmierne blízko, ale rovnako z pozície človeka, ktorý má osobný a špecifický vzťah k rakovine ako jednému z najzákernejších ochorení vôbec. Kolesa predstavujú niečo, čo sa neustále pohybuje. Zoberte si taký bicykel. Bicykel, aby nespadol, tak sa musí pohybovať. A práve v tom vidím obrovskú symboliku, pretože skutočne na to, aby sa uľahčil život ľuďom trpiacim na rakovinu, aby jednoducho sa nehovorilo o rakovine ako o veľkom strašiaku, tak sa musí čosi pohnúť. Je tam potrebná tá dynamika, ktorú práve tie kolesa vedia zabezpečiť. Dovolte, aby som vyzval všetkých vás, ale aj vašich priateľov, kamarátov a známych, aby ste sa pripojili k tejto akcii a nasadli na svoje bicykle, kolobežky, skateboardy, či si obuli kolieskové korčule a pripojili sa k širokej rodine bojovníkov proti rakovine. Som presvedčený o tom, že keď vás bude veľa, pocítime to i my, onkologickí pacienti. Už teraz sa teším. Ďakujem. Dobrý deň, som veľmi rada, že ste nás tu privítali a že vás tu takto vidím vo veľkom počte. Všetci, čo sa budeme hýbať, sme vlastne zapojení do dnešného dňa. Sme víťazmi, lebo robíme na svojom zdraví a pomáhame aj druhým. Všetci, čo sa budete hýbať na kolieskach, dostanete pásku na ruku v zelenej farbe, ktorí sú bez koliesok, ale hýbu sa, dostanú pomarančovú pásku na ruku. Celé počty sa zrátavajú a výsledok sa bude vyhlasovať večer o 8. Výborné a zaťahneme výborný chrbát. Cyklisti, všetci, čo sú na korčuliach, môžu pokračovať o svojich aktivitách. My sa rozcvičujeme ďalej. Výborne, toto je dobré na pás, budeme štíhli tehličky a gust. Výborné, skvelé to bolo. A ok, zatrieskáme si poriadne a pridáme sa do ostatných aktivít. Te voy a alcanzar, te busqué, no te he encontrado.
Proti rakovine vždy sa dá poraziť, ak máme veľmi dobrú myšlienku. Takže 3, 2, 1, štart. Thank you.
Ďakujeme veľmi pekne. Môžeme podporiť túto veľmi peknú charitatívnu akciu. Ďakujeme veľmi pekne, Riko a Klaudia. Pretože v tejto chvíli sem hore prichádza pán Jani Juráš, manažer, ale skôr by som povedal tvorca myšlienky z nadácie pre výskum rakoviny. Najviac sa budú tešiť tí onkologickí pacienti, ktorým to zariadenie, na ktoré sa zbierame, pomôže. My by sme mohli povedať, aké je to zariadenie? Volá sa to laminárny box. A je to box doslova, ale v tomto boxe môžu výskumníci, strčia tam ruky s tými nádorovými bunkami od konkrétnych pacientov od Medzilaboriec po Karlovú Ves a s nimi tam pracujú, zistujú, či je to nádorový, či je to nádor zhubný, či to nádor nie je zhubný v tom lepšom prípade a dokážu s tými nádormi robiť na dnešné pomery doslova zázraky. Takáto vecička vraj stojí 12 000 eur. Stojí, aby som to spresnil, do 12 000 eur a už sa blížime k prvému zariadeniu. Treba nám 3. Ambasádorkou tohto podujatia v Bratislave súťaže Karlovej Vsi s Dubravkou sa stala viceprimátorka hlavného mesta Bratislavy pani Iveta Plšeková, ktorá navyše okrem tejto funkcie má aj zaujímavú profesiu, je lekárka. Áno, ja sa v svojej každodennej praxi lekára stretávam s týmto nepríjemným ochorením a iste dnes už mnohí ľudia sa s ním stretli, pretože majú príbuzných, známych, kamarátov, ktorých také niečo postihlo. Takže rakovina naozaj sa dotýka nás všetkých, je to nepríjemná vec, ale zase na druhej strane takéto podujatia vedia nás všetkých zblížiť a samozrejme teším sa na to, že ešte do večera vyzbierate, zapojíte sa a že teda dáte tej Dubravke trošku zabrať. Jednoducho, pokiaľ sa nebudeme hýbať, choroby sa nám vyhýbať nebudú. Takže pohyb dnes zo Solidarity aspoň 15 minút nepretržitého z pohybu a ak sú nejaké peniažky navyše alebo je nejaká ochota prispieť aj na výskum tejto zákernej choroby, určite to pomôže. Ak náhodou tu nemáte peniaze a chceli by ste podporiť, pošlite darcovskú SMS-ku, napíšte DMS, medzierka, kolesa. A keď to pošlete na číslo 877 v Orange O2 Telekom, na zbierkový účet pribudnú 2 eurá. Teraz prichádza na rad cvičenie bodywork a spolu s touto pani cvičiteľkou by sme odštartovali tých 15 minút. Čo páne, ideme na to? Vy ste Dubravčan, to nevadí, aj Dubravčan pôjde. Musíme dať 15 minút, poďte sa pri dedeli, aj ty Malinka, poď, dobre si sa rozbehla. Pani policajti, poďte aj vy, vybavím vám to u pána plevu, poďte sa, poďte sa zahýbať. Poďte. Tvorca myšlienky 15 minút, zvládli sme. Zapísaných 15 minút. Karlova Ves je na veľký potlesk. We'll be right back.
Boga, to ma počítame. Ale dôležité je, priatelia, že ste prišli vy sem, že ste tu, že ste vonku, že ste prišli podporiť akciu a takisto aj ľudia v Dubravke, takže posielame im energiu do Dubravky, aby cítili, že my sme tu vonku, dúfam, že aj oni tam, to je dôležité. Kompára! Patukára! Je na veľký potles! Až keď skončíme, až keď dohrajú. Kto vie, čo to je? Poďte rýchlo sem! Ty si tu bol prvý. Michael Jackson. Michael Jackson to bol, ale... ale film. Športový klub Polície Rion Taekwondo Bratislava, ktorý má v súčasnosti
okolo 90 členov, od maličkých detí vo veku 4 až 5 rokov až po starých veteránov, kde najstarší má XY rokov, nebudem hovoriť koľko, ale myslím, že sú to takí ľudia, ktorí by sa kľudne mohli pridať aj v týchto vyšších vekoch. Ja to netrénujem. Ďakujem krásne za všetko. Toto nie je súčasť tréningu ani nič. V podstate je to show pre vás. No a hlavne by som sa chcel poďakovať aj na kolesách proti rakovine celej organizácii, ktorá podporuje túto super vec. Pomáhali, mám pre vás aj takú podpisovú kartičku na pamiatku. Tak keď vyrobíte nejaký pekný rád, tak vám určite podpíšem karet, mám dosť. Dnes výjdem ženský v tváre úsmev, ten, ktorý všetky masky sníma. Podliehať výzvom vlády, v očiach sa odkrýva. Krajine cieľ dá život výhľad. Na perách farby usmievavé, chceme spolu byť.
sebe snívať. Len unavený svetým hľadaním vlastných práv. Zúlom koušeným padáme vesmi. Čoho sa stávaš svetým? Do seba splývať, oh, oh, oh. Ďakujeme. Pán starosta, ako sa máte v Dubravke? Počasie výborne. Výborne. Počasie u vás výborné, ľudia sa bavili, ľudia sa hýbali? Áno, hýbali sa ľudia celý deň. Celý deň sa hýbali. A ste si zrátali tých ľudí, ktorí sa tam u vás hýbali? V Dubravke sa hýbalo dnes presne 5773 ľudí registrovaných a na kolesách ďalších 336. No teraz naša pani starostka povie, koľko sa u nás hýbalo ľudí. U nás sa hýbalo bez koliesok 3178 a na kolesách 607. Spolu sa pohybovalo 3785 súťažiacich. No, po počte hýbajúcich ľudí ste teda vyhrali, no. Ale to ešte neznamená všetko, pretože my máme aj nejaké peniaze do tohto projektu. No. Bojím sa, že zase vyhráš. 701,75. Dobre, ok, to bylo 3775. Pán starosta, my, Karlovešťania, vám samozrejme závidíme, ale napriek tomu, že vám závidíme, vám gratulujeme, lebo tie peniaze sú na dobrý cieľ. Blahoželáme do Dubravky, jeden veľký potlesk z Karlovešti. Všetko dobre prajeme, pozdravujeme Dubravku. Aj my ďakujeme. Ďakujeme. Sláva víťazom, čest porazeným, ale ja si stále myslím, že peniaze nie sú všetko, aj keď sú dôležité, pretože taký prístroj, aký potrebujú naši vedci, aby porazili takúto zákernú a ťažkú chorobu, naozaj stojí veľa peňazí. Takisto, veľmi pekne ďakujeme, že sa Karlova Ves zapojila do tohto projektu. Nešlo ani o tých ľudí, ani o tie peniaze, len teda o to, ale aj tá osveta, že tie tisícky ľudí sa dozvedeli, že je aj takýto problém. Garantujem vám všetkým, že každý cent, nie každé euro, ide na zbierkový účet. Nevyužívame tú možnosť, že 25% zo zbierky je možné použiť na prevádzku, ale celá suma ide naozaj na ten prístroj. A rozhodne vás pozveme prísť sa pozrieť na to, zoznámime vás. Toto je pani starostka, toto je laminárny box. Bude v Ústave experimentálnej onkológie Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied, Dubravská ulica 9 v pravom rohu. Takže ďakujem pani starostke, ďakujem pánovi moderátorovi a vám všetkým, ktorí ste prišli a podporili tento projekt. Ďakujem.